Čaute ľudia, dneska tam opäť na to video. To je Nosar a ideme túto hru, kde auta si môžeme kupovať a je to part 2 a možno bude aj part 3. Takže uvidíme podľa toho, že ako to, čo všetko stihnem. Mám 10k a za to si môžem ísť kúpiť nejaké lepšie auto. Idem si pozrieť, koľko mám minút. No, dosť ešte. Za čo predám? Toto 1250. 1250. Toto je, oni toto ďalšie. Dobre, idem si kúpiť nejaké auto ešte. Musím si niečo predávať. A to, že som to začal hrať, to si tak pridám. Ide ku mne. To keď tento trh predám. Dobre, a teraz by som mohol ísť. Ale to je dobré. Idem nejaký čas toto chodiť, idem toto zbierať. Takže ideme takto. Nech sa varia tie zemi.